Ak sa povie vrchol luxusu a elegancie vo svete kočíkov, meno Cybex Priam je hneď prvé, ktoré každému napadne, ale poďme si spolu s Jurajom ukázať novú generáciu Priam 5, ktorá túto laťku posunula ešte vyššie vďaka precízným detailom. Presne tak, Andrea. Ja tu mám Priam 4, čo je veľmi obľúbený kočík a myslím si favoritom za posledných pár ročkov, veľa mamičiek, ale ako si povedala, posunuli sme látku ešte ďalej a množstvo detailov, ktorých sme sa vyhrali na tomto kočíku, robí z tohto úžasného produktu výnimočný. Poďme si ukázať hlbokú vaničku. Tak poďme sa pozrieť tento kočík, ktorý tu máme. Priam 5 je vedicí style, čo znamená, že vyhotovenie prvkov, ako tuto vidíme v ekokoži, aj pokrytie je fakt, že prémiové by som povedal. Áno, je na viacerých miestach tieto vaničky, takže tým pádom ju robí ešte luxusnejšiu. Mňa čo najviac zaujalo je ešte väčšia, preklopnejšia striežka o celý tento jeden diel a plus pri kolekcii style máme prídavnú slnečnú clonu, ktorú samozrejme môžete využiť v letnom období a chráni dokonalo vaše dieťatko pred UV slnečným žiarením, ale takisto samozrejme celý tento systém chráni vaše dieťatko či už v zimnom počasí, v letnom alebo prípadne aj keby náhodou fúkal vietor. Ďalej tu máme taký ešte detailik, prídavné vrecuško, kde si môžete uložiť rôzne drobnosti, ale samozrejme aj túto slnečnú clonu. A ešte máme vynikajúcu novinku, s ktorou sme prišli. A to je revolučné skladanie, Ideme, to je presne top tak, takže okrem toho, že je maximálne prevedený v maximálnom luxuse, si poďme povedať, ako krásne je praktický a spratný. Takže vieme veľmi ľahko preklopiť aj vaničku a kompaktné riešenie využiť. Ten rozmer je plochý, kompaktný a zaberie vo vašom aute úplne minimum priestoru. Poďme si ešte poporovnávať športové časti. Áno, tuto vo verzii Style vidíme krásne detaily vyhotovení ekokože, ale na prvý pohľad vidíme tento priestor pri nožičkách, kde sa zmenil. Nielen okrem toho, že už tam není táto plastová vanička, ale sme prerobili aj túto spodnú časť Priamu, kde si vedia detičky odkladať ten nož. Takže to určite samozrejme aj každé dieťatko ocení, ale mňa teda veľmi zaujala hlavne aj zase opäť veľká preklopná striežka, ktorá nám siaha až po madlo, takže chráni nám dieťatko krásne či už v zimnom alebo v letnom období pred nepriaznivým počasím a takisto tu máme samozrejme ešte vetracie okienko pre lepšiu cirkuláciu vzduchu. Ale viem, že sa nám tu zmenil aj košík. Áno, chcem pripomenúť mamičkám, že vlastne po novom, už pri Priam 5 je zladený farebne košík so športovým sedením. A tento košík si vlastne kupujete práve so športovou časťou, takže už nebude súčasťou konštrukcie. Presne ako tak. to bolo pri Priame 4, ale vlastne zakúpite si ho priamo spolu so športovou časťou. Cybex Priam 5 doviedol svoj kočierik najnovšej generácie do absolútneho luxusu, čo sa týka svojej praktičnosti. A samozrejme sme zvedaví predovšetkým aj na váš názor, tak ktorý sa vám viac páči. Priam 4 alebo Priam 5. Napíšte nám.